Hej, zdravím ťa, tu je Milan Marko z forexstrategie.sk a v tomto krátkom videu pôjdem do úvodu série takých niekoľkých videí o našej spoločnosti a o investovaní, kam investovať alebo čo robiť, ak máš menej ako 5000 eur. Väčšina ľudí, väčšina Slovákov, drvivá väčšina má svoje úspory okolo 5-10 tisíc, ešte menej. A je všeobecne známe, že tie majetky sú nesprávne rozdelené a dnes žijeme žiaľ v dobe, a to si dávaj pozor a to drž stále v hlave, kde majetky alebo financie malých a stredných ľudí sú presúvané k bohatým. Toto je jednoducho fakt a podľa toho sa musí zariadiť. A na začiatku, ako vidíš, mám tu na obrázku Medellín, mesto alebo Medellín po španielsky. Na tom videu samozrejme tiež vidíš moju knihu, najnovšiu knihu, ktorá práve vyšla, Forex stratégie od vytvorenia úspešnej stratégie po finančnú slobodu. Dal som ju tak, pretože v tej kabínke, kde sedím, naproti sedela jedna pani, zakryl som jej tvár, aby to nerušilo, takže si pozri, vychutnávaj si pekný Medellín. A mesto v Kolumbii, kde som žil, slávne mesto Escobara a určite asi ho poznáš z rôznych narkofilmov a podobne, sú to totálne hlúposti, hovadiny, pretože Escobar zomrel už niekedy v 93. roku a posledné vojny kartelov tam boli nejaké okolo 2000-2001 a odtedy tam nič také absolútne z toho nič nie je, Kolumbia je v pohodičke krajina. Sú tam ale iné problémy a je tam aj tá kriminalita, ale tam sú teraz iné problémy, väčšinou, teda drvivá väčšina ekonomického druhu, a to sú rôzne protesty proti vláde, prezidentu a podobne. Takže Medellín alebo Kolumbia má úplne iné problémy. Bol som aj v Santa Marte nejakých pár týždňov na začiatku tohto roka. Takže z toho teraz ukážem toto video, aby si sa pozeral zhruba, ako idem na lanovke, čo je vlastne časť metra. Takže to je taká jedna z atrakcií, ktorá tam je. Ináč Medellín je veľmi krásne mesto, najkrajšie a najlepšie počasie na svete v horách, stále tam je okolo 20, 25, 30 stupňov maximum, sem tam daždík, sem tam oblaky, takže super sa tam žije. Toľko asi k tomu, teraz idem do tej témy, ktorá sa týka toho, čo vlastne budem hovoriť v týchto videách. A to je, na začiatku budem hovoriť o videách o tom, ako funguje naša spoločnosť a čo sa momentálne deje. Ako sú momentálne Slováci alebo východoeurópania šklbaní, doslova šklbaní. Pozri, v 93. vlastne sa rozdelili, sme prijali západ, kapitalizmus a teraz už sa dá povedať, dá sa porovnať, že Slováci stále zarábajú tretinu, maximálne polovicu západných platov, Rakúsko, Švajčiarsko, Nemecko, Francúzsko, Belgicko a Holandsko a tak ďalej. A teraz sa spýtaš samozrejme, keď sa pozrieš v obchody ceny. Ceny máme rovnaké ako na západe. Dokonca, teraz ťa šokujem, v Pobaltí, Lotyšsko, Litva, ktoré stále idú na tej protiruskej závisti, protiruskej vlne, to ani nevidia, že tam sú ceny ešte vyššie ako v Berlíne. Ako ja som šokovaný, pretože bývam niekedy vo Vilniuse, v Rige a v Berlíne samozrejme, vo Frankfurte, v Kolíne. A takže porovnávam to tam, to nehorázne, že tam sú platy nižšie ako na Slovensku a ceny vyššie ako v západnej Európe a tí ľudia to nevidia. Vráťme sa na Slovensko, že na Slovensku skutočne máš tie platy nízke. A teraz dane. Dane platia podnikatelia nižšie ako v Nemecku. V Nemecku sú jednoznačne najvyššie dane na svete, takže na to sa dane nikto nemôže vyhovárať. Takže ceny sú rovnaké ako na západe, či už benzínu, potravín, nájmu, služby. Dobre, ostatná časť Slovenska môže byť lacnejšie o niečo, ale v Bratislave sú služby ako v Rakúsku, v Nemecku, 100%. To znamená, že služby a produkty sú také isto drahé ako na západe, dane sú nižšie ako na západe a ľudia zarábajú menej. Kde tie peniaze končia? Samozrejme o podnikateľov. Môže si doslova povedať, a že chrapunských podnikateľov, ktorí za posledné roky, veľa z nich, čo poznám, skoro všetci, posledné 2-3 roky rozprávkovo zbohatli oveľa viac ako na západe. Takto jednoducho funguje momentálne slovenská spoločnosť. Áno, podnikatelia sa budú vyhovárať na štát a podobne. Nie. Slovenskí podnikatelia platia menšie odvody, menšie dane ako na západe, 100%. Síce je pravda, že máme jedný z najväčších, to áno, viac ako v Poľsku, v Čechách a v Maďarsku, ale sú stále menšie ako na západe. A tým, že stoja ceny, ako na západe ideš do reštaurácie, ideš do baru, ideš hoci kam, benzín kupuješ
platíš ako na západe. A ľudia, ktorí tam pracujú, majú tretinové platy. To znamená, že kde sa strácajú tie peniaze, jednoznačne u tých podnikateľov. A žiaľ poznám aj niekoľkých podnikateľov, ktorí boli na začiatku čestní, boli skromní, pracovití a teraz sa z nich stali doslova chrapúni, doslova absolútne jednoducho zdierajú, kde sa len dá. Jednoducho strašne, čo sa stalo v slovenskej spoločnosti za posledné 2-3 roky. Takže toľko asi, ako funguje naša spoločnosť. Ďalší bod, ktorý tam je, ktorý zaujíma väčšinou mužov, mladých mužov, alebo aj starších, hlavne slobodných, že muži sú nehorázne šklbaní cez ženy. Cez rande, áno, že musia ísť do drahých reštaurácií a podobne, pozývačky, platiť darčeky, ženy majú obrovský výber na Slovensku, obrovský výber z mužov. Už dokonca nestačí, že si bohatý, že si niečo zarobil, čo je málo mužov, nestačí, že si malinko nadpriemerný, máš plat ITčkára, už musíš byť, a čo je zaujímavé, som zistil, že ženy preferujú mužov, ktorí majú bohatých rodičov, a pretože preferujú nie alfa samcov s peniazmi, ale beta samcov s peniazmi, pretože takto tie ženy ľahko prídu k tým peniazom, pretože ich zarábajú rodičia, dajú ich svojim synáčikom a tí synáčikovia sú finančne hlúpi samozrejme, finančne nedisciplinovaní a toto ženy využívajú. Samozrejme, teraz nejdem proti ženám, hovorím to proti systému, pretože systém ich doslova k tomuto motivuje. Ideš na rande s dievčatom, musí zaplatiť 30, 40, 50 eur, no a keď chceš si nájsť priateľku, ako teraz dám trochu rádu mužom, ak si chceš nájsť priateľku, musíš mať platí tam pravidlo 110-1. To znamená, že musíš mať na výber do 100 žien, s 10 chodí na rande, aj paralelné a potom si vybrať jednu. Toto je jediný systém, ako funguje výbera priateľky. No a ďalší bod, ktorý tam musí byť, ktorý muži absolútne už zabudli na to, pretože už 20 rokov žijeme v inej spoločnosti sociálnych sietí, že žena do vzťahu a do manželstva musí byť submisívna. Submisívna. Ak žena nie je submisívna, nemôže s ňou nikdy spraviť normálny vzťah. Samozrejme je určité percento, asi 10% mužov, ktorí sú veľmi submisívni a preferujú ženy, ktoré sú dominantné, je to absolútne OK, ale väčšina mužov má z DNA, sú alfa samci alebo chcú byť alfa samci, to znamená, že musia mať submisívnu priateľku a manželku. Týchto žien na západnej Európe absolútne vymreli, neexistujú v západnej Európe submisívne ženy, aj vo vzťahoch sú v manželstve, vo vzťahu majú tam totálne rohlíkov za manželov, za priateľov, úplne tá spoločnosť sa otočila. Na Slovensku ešte je nejaký ten počet tých submisívnych žien a manželiek, ale sú už vo vzťahoch. To znamená, že ten počet tých submisívnych žien, na ktoré sa musíš pozerať, ktoré musíš hľadať, ak takú priateľku, manželku máš, vyhral si lotériu, fajn, ale ak nemáš, si single a chceš takú nájsť, tak prakticky nemá šancu, pretože už sú alebo vo vzťahu, alebo sú vydané tieto ženy. Odkiaľ toto viem? Ja som si to nevymyslel, pozrel som sa na spoločnosť, ako vyzerala 20 rokov a 40 000 rokov dozadu. Všetky manželstvá boli takto postavené. Boli na tom, že žena bola submisívna a muž bol dominantný. Takže to máš ako keď šoféruješ auto. Nemôžu auto šoférovať dvaja, nemôže držať volant dvaja. Musí ho držať iba jeden, alebo žena, čo je tiež OK, keď je s tým muž OK, že muž je submisívny, žena dominantná, väčšinou bol v manželstve, že už majú deti, čo je OK, ale väčšina mužov, hovorím, asi 80-90% sú dominantní, chcú byť tí alfa samci v tom vzťahu, takže musia mať vedľa seba submisívnu ženu, manželku, priateľku a toto nefunguje. A to jednoducho je vec, kde spoločnosť na tom absolútne bazíruje šklbe v západnej spoločnosti, čo je vlastne aj naša, dá sa povedať, že aj po východnej Európe, že jednoducho muži v Európe, povedzme tak, v civilizovanom svete, čo sa číta aj naša východná Európa, civilizovaný svet, Austrália, Amerika, Európa, sú jednoducho, spoločnosť spravila určitý nástroj zo žien, ako ošklbať produktívnych mužov s peniazmi, áno. A ďalšia vec tu je potom manželstvo, ale nie manželstvo ako také, ale rozvod. Rozvod je brutálna šklbanica v západnej Európe alebo v západnom svete alebo v civilizovanej spoločnosti, ako to hovoríme, že vlastne ženy sú cez zákony, cez divorce law alebo rozvodové zákony podobne, ženy sú doslova motivované správať sa chrapunsky k mužom pri rozvodoch a všetci stoja za nimi,
spoločnosť, súdy, právnici, jej rodina a dokonca aj tvoji rodičia, tvoja rodina bude stáť na strane tej ženy, keď sa budeš rozvádzať. Ako to je strašné volačo, ako v dnešnej dobe nie je časť ženiť sa pre muža na 25. Ak sa chceš oženiť, máš len dva možnosti. Alebo ženiť sa do 25, keď si ešte chudobný a nemáš nič a žena naozaj ťa chce, dievčatá chce preto, aký si, pretože keď sa spolu zoberiete a stanete sa bohatí, rozvediete sa, dostane polovinu, čo je OK, je to fair. Ale keď máš 25, už máš nábeh, možno byť bohatý, si pracovitý, máš 30, už máš nejaké peniaze, absolútne nie je čas ženiť sa v západnej spoločnosti alebo civilizovanej spoločnosti aj na Slovensku, v Čechách a podobne. A druhá možnosť, ísť žiť mimo civilizovaného sveta, ako to hovoríme Európa, Amerika, ísť žiť do Ázie alebo Južnej Ameriky, pretože to vidím tu na Kolumbia, Brazília, Peru, Paraguaj, Argentína, Uruguay, tam máš submisívne ženy, že im môže prehadzovať lopatami. Lopatami, doslova, to kvanta submisívnych žien. Takže no a samozrejme nespomenul som Salvador, to je absolútne iná téma, k tomu spravím špeciálne video Salvador, čo sa momentálne tam, kde je politicky perfektné volačov. Salvador, Nikaragua a podobne. A hovorím, nepozeraj žiadne narkofilmy, somarina, hlúposť. Tieto momentálne som sa rozprával s jednou pani, mi o tom hovorila, že pozerá filmy, že ako je to strašné na tej Kolumbii a podobne. A ja hovorím, že musím si pozrieť nejaký ten narkofilm, aby som videl, ako to v tej Kolumbii teda je, pretože som tu práve, respektíve vtedy som bol. A nič také som nevidel, žiadne mŕtvi, žiadne narko, nič také, takže ľudia, neverte tomu. No ale teraz ideme k tomu ďalej. Takže v hlave drž jednu vec stále. Majetky malých a stredných ľudí sú presúvané k bohatým. Aj keď máš málo, máš 5000 eur, 2000 eur, to je jedno. Tendencia, všetky tieto peniaze a majetky budú presúvané k bohatým. Ako sa to hovorí, neviem kto to povedal, tú vetu, budeme šťastní a nebudeme vlastniť nič. Nejak takto k tomu smeruje. Takže existujú len dve možnosti, ako túto dobu teraz prežiť, a to je vlastniť dve veci. A to je hmatateľné, to znamená nejakú nehnuteľnosť, možno je malá, garáž, sklad, podobne, a o tom budem hovoriť v iných videách, alebo zlato, ale zlato, reálne zlato, mince, ktoré môžeš vymeniť všade na svete bez nejakých papierikov. Nepozeraj na to, že zlato nejaké platničky malinké za 100 eur s nejakým certifikátom. Áno, na to potrebuješ potom samozrejme certifikáciu, keď to chceš niekde inde v inej krajine predať, a to je problém, tá stojí veľa peňazí. Nie, žiadne papieriky, žiadne komodity, žiadne akcie, žiadne deriváty, žiadne investície s papierikmi. Nič papierové, nič také, kde máš papieriky. Neinvestuj, všetko musí byť len dve veci. Sú reálna nehnuteľnosť alebo reálne zlato, ktoré budeš mať doma niekde schované, a to tiež vysvetlím ti čo, ako všetko budem vysvetľovať v ďalších videách. A samozrejme žiadne krypto, to už absolútne zabudni na to. No a posledná možnosť, ako teda pracovať, ako dostať, ako zarobiť tie peniaze, je ako sa rekvalifikovať a ísť pracovať do západnej Európy, kam a v ktorých oblastiach. Samozrejme, motivátori ti budú teraz hovoriť, vzdelávaj sa, investuj do seba, ale ľudia investujú do nejakých hlúpych, bezvýznamných kurzov motivačných, ktoré ti nič nedajú. Keď chceš investovať do seba, investuj do kvalifikačného kurzu, napríklad kurz zvárača, kurz elektrikára, kurz obkladačky pre ženy, kurz zdravotnej sestry a podobne. Všetko profesie, ktoré sú reálne, ktoré okamžite, ako skončíš ten kurz, dostaneš prácu a ideš zarábať, makať 4, 5, 6, 7, 8 tisíc podľa toho, kde si. Na Slovensku zabudni. Na Slovensku dostane 1000, 1500 a všetok zvyšok berie majiteľ firmy. Nie, na západ. Takže, ale o tomto všetkom budem hovoriť v tých ďalších videách. Trochu som to video natiahol, ale myslím, že povedalo ti zhruba, že o čom budú ďalšie videá, aj keď samozrejme budem ukazovať moje trady, moje obchody, ako obchodujem. Mimochodom tiež, čo sa týka toho brokera, tiež investuj 3-4 brokerov si vyber, každému preveď 50 alebo 100 eur a pozeraj si, alebo aj po sebe to môžeš robiť, áno, 100 eur jednomu, obchodu nejaký čas ďalšiemu a potom si vyber jedného brokera, vidíš, že ja nepreferujem žiadneho, nereklamujem žiadneho brokera, nepromotujem. Takže tento svet sa veľmi menil a veľmi musíš ísť na istotu, a to je iba
reálnu nehnuteľnosť a reálne zlato, mince. Všetko ostatné sú habaďúry. Never tomu a never žiadnym expertom, never žiadnym, že papieriky, nejaký certifikát, nie, zabudni na to. Svet sa mení, brutálne sa mení a musíš byť na to pripravený a o tom budú tieto videá. Takže asi toľko a teším sa na teba v ďalšom videu, v ktorom pôjdem práve do tej posledného z tých bodov, a to je, ak máš menej ako 5000 eur, do akých kurzov investovať, kam sa treba vzdelávať a ako si nájsť prácu v zahraničí, kde budeš okamžite zarábať 3, 4, 5000 eur a viacej. Takže tiež sa na tie videá, prajem ti krásny víkend, krásny deň a krásny týždeň samozrejme. Tu je Milan Marko. Čau.